dať zásah hilázu desal 0,05. A idem pridať PB serum drain 0,05. Vidíme, že objem sa aplikáciou zmenšuje, objem kyseliny, ale bez masáže asi by sa to same nerozpustilo, čiže idem tomu, pozrieme, ako to vyzerá z boku. Dokonca by som povedala, že pri PB serum vpravo sa ten gelik rozpúšťa viacej ako pri hyláze. No a ideme sa pozrieť, jak vyzerá. Čiže veľká kvapka. Máme tam 0,1 RH3 kvapnuté na každý bod. A teraz vlastne máme dvakrát pridané po 0,05, čiže hylázy. Takže vlastne máme už teraz 1:1, 0,1 kyseliny RH3 a do 0,1 hylázy. No ako vidíme, držia pokope. Ešte stále. Čiže aj in vivo by sme museli masírovať poriadne, aby sa to rozpustilo. Nestačí nám len kvapnúť. Musíme to rozmelniť v podstate a napomôcť homogenizácii, aby sa to rozpustilo. A rozpúšťa sa to, ako vidíme, rovnako v čase. A dokonca ani není rozdiel, keď si zoberieme RH4, ktorú sme mali pred chvíľou, tak trvá nám to rovnako dlho. Takže je to stále hutný gel, stále to je ešte nezhomogenizované úplne. Ale tou masážou, asi v in vivo by sme docielili to, že by sa to takto malo rozprestrieť, ako to ja robím ihlou. A určite by sme potrebovali teda podstatne viacej, veľké množstvo. Ale nie je rozdiel v rýchlosti rozpúšťania medzi PB serum a medzi hylázou desal, keď si pozrieme efekt rovnaký. Pozrieme, ako to vyzerá z boku. A geliky sú rovnomerne rozplacírované. No, ešte pridáme jednu 0,05, aby sme videli, či sa to úplne zhomogenizuje.